0. ročník Kľačianskej Podkovy odštartoval prvé tohtoročné preteky v rámci Furmanskej ligy. So svojimi koňmi sa predviedlo 23 furmanov. Furmanský slalom, do kolečka dokola, magurské klady a Kľačianska Pardubická. Tieto 4 disciplíny boli pre všetkých furmanov zo Slovenska obrovskou výzvou. Účasť je celkom slušná, myslím, že sme to tu vypredali trošku a myslím, že to robí aj akože moja Čaja, ktorá je jediná furmanka medzi týmito slovenskými furmanmi, ktorá s nima dokáže nielenže súťažiť, ale aj vypiť. Nehovorím, že veľa, ale dokáže si s nima vypiť. No nepáči sa mi to práve, že preto, lebo som stále sama tá baba. Už tretíkrát, čo akože som takto, že cez médiu idem a furt som sama baba, takže dúfam, že holky prídu a pomôžu. Takže stále si trúfate aj na tých chlapov? Stále si trúfam, stále. A budem si trúfať ešte stále viac a viac. Silové preteky gazdovských koní spestrili aj netradičné disciplíny, ako napríklad skiering, poháňaný jednou konskou silou, či divácky najatraktívnejšia súťaž o najsilnejšieho koňa. Súťažiaci záprah musel premiestniť asi dvojtonové bremeno. Mám ich veľmi rada, lebo sú to moje najobľúbenejšie zvieratka. Inteligentné, učenlivé a nádherné. Tá hriva je tiež pekná. Preteky gazdovských koní sú nie len o rýchlosti a presnosti, ale najmä o skvelej zábave. Podľa furmanov je najdôležitejšie, že sa všetci opäť stretli a na záver, tak ako sa na poriadnych furmanov patrí, si aj poriadne spoločne vypili. Z Turčianskych Kľačian Adam Lehocký, televízia Markíza.